Čaute, zdravím vás u ďalšieho videa z Brawl Stars a dneska budeme zase hrať s mojím friendom Nurofenom. Čau. Čaute. A dneska pôjdeme duo shutdowny. Minule sme skončili tu s Crowom, takže idem s Crowom. Ty ide so Spikeom. Ty už by si mal byť lepší ako minule môj kamoš. Má tu niekto Melody. Hej, vieš, čo sa mi stalo v minulom videu? Stretol som ten nový skin na Taru. Všetky boxíky. A len moje. Bu. Pozor, pozor. Idú na nás. Dobre ju tam dávaš. Ne, dobre. Pozor. Tu je niekto. Melody. Pozor. Je tu Bonnie. Dobre. Bonnie mŕtva. Pozor. Ona ťa dá. Možno aj mňa. Pozor. B má ultimatku. Bea má ultimatku. Melody. Mám ultimatku, keby niečo. Asi ju aj použijem. No neviem kde. Čau, ja som tu. Mám ísť na tú Beu? Nie, stapút. A ešte tu zostáva nám Gus. OK, dal som ho. Ako spolu sme ho dali? On bol tuto je Melody. Tu je Grom. Dole je Grom. Idem na Groma. Zabiješ ju. To dáš. OK. Prvá výhra, kámo. Ty si fakt lepší. Veď máš aj viac trofej, čo ti poviem. Rare. Ako minule? Legendary. Čo si dostal? Podľa mi star powerka na Gayla. Ja som sa tak zlakol, kámo. Toto mi nerob. No a takto na video otvoriť. Takéto chvíle musia padať panáci. Hej, čo si mám vybrať? Dynamajka alebo Gasa? Aha. Dynamajka alebo Gasa? Podľa mňa Gasa. Gasa? OK. Mám nového brawlera, takže ho hneď môžeme ísť aj oskúšať. Bibi. Na pečku. Ty ideš so Spikeom. Teraz som si to kúpil. Teraz presne na video. Ty si otvoril Legendary Star Drop a ja som získal Bibinu. OK. Dua. Z Bibi som ešte... Počkaj, ale teraz by tu mohli byť boti ešte. Nie? Nemyslíš? Nie, lebo ja mám veľmi 300 niečo trofejí na Spikeovi. Aha, a to sa počíta ako, že kto má viac trofejí? To sa nepočíta, že kto má menej trofejí? Ash. Neviem. Boink. On ide na mňa. Né, ja si scípnem. Pomoc. Dobre, aspoň. Dočini to. To dáš, nedajú ti burger. To ti nemôžu dať burger. Perl má ultimatku. Dobre. Spawnujem. OK, zobral. Skápal tým. Skápal. Invisibility. Dáš ho? Dobre. Ne. A toto už musíš dať. Ne, ja som nemal náboje, kámo. Nevadí, druhé miesto. Nemal som náboje. Kámo, ja potrebujem 6300 trofí a mám 85. 6285. Dobre, takže ideme na 6000.
300. Dáme na to. Možno tomto videu dáme, možno na to natočím samostatné video, alebo takto pomenujem toto video. Zaujímavé. OK. Dajme. Podľa teba mám si nechať na tú legendárku tie kredity, alebo si mám nafarmiť na tú melódy. Podľa mňa si nechaj na legendárku, lebo ona bude teraz tá Drako bude. Uá, dobre. Vieme. Barley. A Leon tu je. Uá, on ma skoro dal, kámo. Heal. Som ich pohytoval. Pozor, pamka. Dobre, zdráva. Riko mi dal ultinu. Máme 5 pál. Nie, ja stipnem. Kámo, tá Piper mi dala 2 snajpy, kámo. Kámo, tam na mňa vyskočil Leon. Hore je Barley a Leon, takže si dávej pozor na toho Barleyho. On tam je niekde s Leonom. Dole je Karl, ide k tebe. Budeme to kompiť? Akože môžeme. OK, dal si ju. Piper je kaput. Ne. Ja kam stipnem. Odháňam ich. Pozor. Pomoc! Ne. Toto musíme dať, kámo. To si dal. Dobre. Ne. Pozor, dáva ultinu. Vraciam sa. Zo svetu živých. Nie. Ešte Karl mi chýbal, kámo. Chod do prčic. Ešte Karl mi tu chýbal. Nevadí, druhé miesto. Ešte Karl mi to, kámo, chýbal. Ten Karl. Hello. Karči. Koľko minútové bude toto video? Zatiaľ je 7 minútové. Spýtať. Zatiaľ je 7 minútové a ja by som mal aspoň... Kamo, posledný win. Na to si zoberiem Crowa. Na posledný win, kamo. A minulé video bolo 11 minútové. 11 minútové video to bolo. Takže ja by som chcel dať tiež asi tých 11 minút. Máme 7 minút. Ale to video bolo vtedy dlhšie, lebo sme prehrávali. Bum. A bum. Toto si berem ja. A toto si berem ja. Hej. Je tu Edgar. Tu je Edgar. Edgar Collet. Tu sú fajty, kámo. Ne. Kámo, ja som nezabil tým. Nie, pomoc. Mňa zabil Griff. Kámo, pozor. Mňa zabil Griff. Ja som mal málo hapok a chcel som ísť po Collet. Nie, či po Melody. Upsík. Prosím. Yes! To mi dalo plus. Mi to dalo plus. No, že by? Kámo, ja mám 6299 trofí. 6299 trofí. Chápeš to? Ja mám to. No, okej, počkaj. S kým mám ísť? Chceš ísť ešte jedno kolo s Crowom. S Crowom? OK. Alebo maximálne tento. Byrona? Dobre. Idem. Ja ťa viem aj healovať teraz. Teraz sa viem aj healovať. Vidím, že s týmto si veľmi nehral. S týmto, ako... Ja som s ním hral dovtedy, dokedy som nemal Crowa. Lebo Edgar a tento je taký spojenie do Crowa, podľa mňa. Tento dáva poison. Dobre, healuje ťa, ale... Pozri sa. Keď chceš heal, tak skúsim ti dať, dobre? To je naša Melody. Sandy tu je. Tu je Sandina.
Ja sa bojím, kámo. Tej Sandine sa bojím. Jau. Kámo, heal. Dobre, dal som ti heal. Díky. Ty to vidíš, že je Sandy. A tu je Grom. Dobre. Na druhej... Heal. Lebo ja nevidím, kedy potrebuješ ten heal. Potom mi povedz, kedy potrebuješ, dobre? Ja ti ho dám. OK. Ne, pozor. Teraz ťa nemôžem healovať, lebo som mŕtvý. Ne. Pozor. Aspoň výhru. Na posledné kolo chcem mať výhru. Dobre. Dodžnul si to, kámo. On ťa nechal. Som tu. Pozor, tvoj starý známy. Grom. Jo. Prečo sa ja nemôžem sám healovať? To je čo? Týmito môžem healovať, ale ja som sama nie. To čo je? To čo je za blbosť? Teraz sa nehealujem, lebo teraz bojujem. Kde je, kto? Tam je. Macy jak Spicy Mike. Spicy Mike. Dobre. Ne, pozor. Macy je tam. Dole Macy, vidíš ju? Dobre. To dodžneš, kámo. To dodžneš. Pozor. Nech si hrajka s tým. Ne, a jemu sa spavnul teammate. Daj na Mike. Prosím. Yes! Výhra! Yes! Mám 6300 trafy. OK. Let's go. Ešte ideme. Koľko? Už máme 12 minút, kávo. Dobre, posledné. Keď dáme vín, tak dobre. Ja idem s Edgarom. Kde ste viac vyhrávali? Tu či pred... Jasné, že tu, kámo. A ste koľkátí bývali? Koľkátí sme bývali? Buď, že úplne na začiatku, že posledný, alebo druhý, tretí a prvý. Niekedy prvý. To bolo dosť zácne. Lebo on nevedel dodžovať. Sorry, keď sa na toto video pozeráš, ale je to pravda. Ide na mňa Frank z Bravotolku. Always. Už bude mať ultimátku. To musí mať už ultimátku. To musí. Neverím, že nemá ultimátku. Ja neverím, že tam Frank nemá ultimátku. Mám na ni skočiť? Ja som ale blbý. Čo si? Ja si tam bil do riti. Ne. Tak nič. Tak ideme ešte jedno. Nie? No, stačí. Stačí. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a čus.